Aj vzduš v Prievidzi, ktorá sídli pár metrov od handlovky, počítajú škody po povodni. Veľká voda vytopila celé prízemie. Samotná koncertná sála je vyradená nevieme na aký dlhý čas a všetky nástroje, ktoré boli v koncertnej sále. Najviac poškodené je nové koncertné krídlo. Pianisti si ho užili iba 1 rok. Poškodená je aj kompletná zvuková aparatúra pre orchester aj tanečnú kapelu. A to nie je všetko. V koncertnej sále vlastne roztrhlo podlahu, takže tam sú obrovské škody, no také prvé odhady, čo mi povedali odborníci, čo sa boli pozrieť, tak je to tých 20-30 tisíc eur. Od osudnej záplavy sa zamestnanci a priaznivci umeleckej školy nezastavili. Doteraz sme riadili, vynášali sme blato a všetky poškodené veci, čo sa už vôbec nedalo opraviť. Takže za 2 kontajnery odišlo veci odtiaľto. Niektoré veci stále sušíme, čistíme a snažíme sa to nejakým spôsobom zachrániť. Čiže učitelia pracujú od 16. augusta. Škola sa otvorí len s miernym omeškaním, a to 6. septembra. Musíme sprístupniť prízemie, aby sme mohli otvoriť školský rok. Čiže tie triedy dať aspoň do takého stavu, aby sa deťom nič nestalo. Niektoré škody sa ukážu, až keď sa osušia všetky hudobné nástroje. Poškodené drevené časti môžu kaziť zvuk. A nepomôže ani to, že každý nástroj má svoju dušu.